si voľný koniec pásu. Pre odopnutie pásu nadvihnite kovový kryt pracky. V prípade straty tlaku v kabíne kyslíkové masky sa spustia automaticky z panelu nad vašimi hlavami. Zostanete sedieť a silno potiahnite za masku, aby ste aktivovali prívod kyslíka. Nasadte si masku na ústa a nos, utiahnite si remienok a normálne dýchajte. Neobávajte sa, ak sa vák nenafúkuje. Kyslík prúdi naďalej. Najprv si nasadte svoju masku, potom pomáhajte ostatným. Záchranná vesta je uložená vo vrecku pod vašim sedadlom alebo v paneli nad vašimi hlavami. Ak je to potrebné, vyberte vestu z obalu a navložte si ju ponad hlavu. Obtočte si remienok okolo pása, vpredu ho zapnite a zaistite. Pre nafúknutie vesty silno zatiahnite za červený terčík. Na veste je náústok pre dofúknutie alebo vyfúknutie vesty a svetlo pre upútanie pozornosti. Nenafúkujte vestu pred upustením lietadla. Pred zletom si preštudujte bezpečnostné pokyny umiestnené v priestore vášho sedadla. Obsahujú dôležité informácie o bezpečnosti na tomto type lietadla. Je nevyhnutné, aby ste sa riadili značením v kabíne a pokynmi posádky. Pripomíname, že fajčenie nie je dovolené nikde na palube lietadla. Vaša príručná batožina musí byť bezpečne uložená v skrinke nad hlavou alebo pod sedadlom pred vami a nesmie blokovať uličku alebo východ. Teraz sa prosím ubezpečte, že vaše pásy sú utiahnuté, stolíky zložené, opierky dolu a slnečné clony otvorené. Pre vašu bezpečnosť odporúčame, aby ste mali váš pás stále zapnutý. Prenosné elektronické zariadenia ako tablety a mobilné telefóny v letovom režime môžu byť používané počas letu. Prosíme, nastavte si letový režim teraz a zariadenie pevne držte alebo vložte do vrecka. Ak je vaše zariadenie alebo jeho batéria poškodené, horúce, dymí, stratené alebo padlo na konštrukciu sedla, hneď to prosím oznámte členovi palubného personálu. Väčšie zariadenia, vrátane notebookov, musia byť vypnuté a počas vzletu a pristátia uložené vo vašej batožine. Ďakujeme za pozornosť, pohodlne sa usadte a prajem vám príjemný let. Correct, correct. I got it. 20 please.